Už dlhé desaťročia sa Marec spája nielen s príchodom jary, ale aj s knihami. Vzbudiť u deti záujem o čítanie sa snaží aj Mestská knižnica v Partizánskom. Okrem exkurzií je v plnom prúde aj obľúbená súťaž král detských čitateľov a na pláne je tiež zážitkové čítanie s porozumením priamo v priestoroch knižnice. A aby toho nebolo málo, od 4. do 10. marca prebieha týždeň slovenských knižníc. Naša knižnica ponúka v tomto týždni, myslím, že všetky knižnice na Slovensku, nielen naša bezplatný zapis deti a mládeže do 15 rokov a tiež e, dospeli aj deti môžu vrátiť upomienky, vlastne knihy, ktoré majú teda upomienkové bez poplatkov, čiže preberieme knihy a nebudú platiť žiadne sankčné poplatky. Mnohí majú milnú predstavu, že v knižnici sa dajú nájsť len staršie publikácie. Naopak, knižky sú neustále doplňané a knihovničky sa zameriavajú na diela, ktoré čitatelia vyhľadávajú. Najväčšie trháky však nenájdete len v dospeláckom, ale aj v detskom oddelení. Veď práve deťom treba ukázať, aké môže byť čítanie kníh zaujímavé. Pomáha im to potom samozrejme pri písaní úloh pri písaní prác hlavne odráža sa to na hodinách slovenského jazyka literatúry, kedy učitelia sami hovoria, že deťom veľmi chýba čítanie a čítanie teda s porozumením, ako sa to teraz hovorí, a to práve rozvíjajú alebo teda pomáhajú rozvíjať knihy, čítanie kníh, čítanie hoci čoho, nemusia to byť len kni knihy, literatúra, hoci aká časopisy, noviny, jednoducho čítanie textov.